Minulý rok v apríli sa prepadla časť výstuže strechy pri hlavnom vchode do krematória. Správa mestskej zelene ako správca zakázala pohyb v obradných sieňach a presunula všetky obrady na verejný cintorín. V prevádzke zostali len kremačné pece. Tie škody sa najprv viazali na sumu okolo 1 000 000 eur. Následne potom, ako sme stavbu začali odkrývať, strechu odkrývať, tak sme prišli na to, že tá oprava bude o mnoho väčšia. Nakoniec sme z rezervného fondu mesta Košice minulý rok vyčlenili 1,4 milióna eur a následne celá stavba v tomto roku po dokončení nás vyšla na 2,2 milióna eur. Z toho, že sme chceli najsám prvý iba odstrániť havarijný stav, nakoniec je rekonštrukcia strechy a keďže na tú strechu bol naviazaný vonkajší plášť, čiže ten sa musel dať dole, naspäť sa už nemohol dať. Takže máme oplaštenie nové, máme nové podhľady, ako vidíte. Okrem toho sa zmodernizovala napríklad vzduchotechnika, elektrické rozvody aj osvetlenie v budove. Nové sú tiež vstupné dvere do malej a veľkej sály a panoramatické okno veľkej sály. Všetky práce museli prebiehať za veľmi prísnych bezpečnostných opatrení vzhľadom k tomu, že celá konštrukcia strechy, ktorá bola pôvodná, bola odhadovaná ako nebezpečná. Naše služby poskytujeme celému východnému Slovensku. V covidovom období to bolo celé Slovensko. Ale starať sa, investovať a tú starostlivosť musí vykonať mesto Košice. Som veľmi rád, že túto úlohu na seba prevzala Mestská zeleň, príspevková organizácia a dokázali sme v symbióze nájsť dostatok peňazí. Krematórium bolo odovzdané do užívania a od pondelka 24. júla sa v ňom budú konať smútočné obrady. Postupne sa tu presunú aj všetky obrady z verejného cintorína, aby sa tam mohlo pokračovať v ďalšej etape revitalizácie vstupnej časti cintorína. Využili sme kritickú situáciu a dnes celý tento areál postupne bude vyzerať tak, ako by mal, teda naozaj spĺňať tú pietnú atmosféru s modernými prvkami a hlavne budeme šetriť aj energie, ktoré táto budova potrebuje. Z krematória Roman Martinský, Telke.